Ahojte, vítajte v dnešnom videu. Dnešné video bude beauty. Poďme si spolu pozrieť prvú izbu. Takže prvá izba je spálňa, ktorá je krásna. Máme tu 3 uteráčiky, krásnu posteľ, máme tu aj stôlčeky, mini, lampičky a takisto aj na druhej strane. Máme tu aj takúto skrinu. Ukáž. Otvor to. Veď sú tu uteráky. To nevadí, poviem potom rodičom. Tuto je stolička, stôlček, socha, tam je klima. Tu je na ňu ovládač. A to sú boblífky, ktoré si potom budeme púšťať na balkóne. Ale balkón vám potom ešte niečo ohľadom toho poviem. Tuto máme zrkadielko. A máme ešte niečo ohľadom tých nebezpečnejších vecí, to je napríklad ako balkón. Balkón máme zároveň vlastne aj tuto v byte. Je veľmi maličký, ale potom ideme hore, ale hore nemôžeme ísť, lebo sme tu zamknuté, rodičia nás zamkli pre istotu, aby nás nikto neukradol. Takže hore potom máme taký väčší balkón. My vám asi pošleme fotky do tohto videa. Hore máme väčší balkón, ale my vám proste pošleme fotky do tohto videa. No ale môžem im to vysvetliť, my to potom väčšine natočíme, hej, lebo ešte tam určite pôjdeme. Ak nie, tak vám to natočíme zajtra, alebo hocikedy, hej. Proste my to pridáme vlastne do tohto videa, alebo tu proste niekde pridáme, že my hovoríme, že napríklad, že keď to bude v ďalšom videu, že toto je ten sľúbený balkón. Takže vlastne, lebo ten balkón je hore, keď vidíte po schodoch. A my tam máme vlastne fakt veľký balkón, takže vlastne ohľadom toho, aby sme proste nespadli, ale ešte tu máme taký menší, ktorý neviem, kto bude z nás ukazovať, pretože si myslí to striedame. To potom ešte tiež popcháme do toho videa. Takže čaute. A ja, takže nastáva druhá izba. Druhá izba je tiež stále. Takže tuto máme krásnu skrinu, to je trošku špinavá. Pozriem sa, či sú tu uteráky, lebo mali sme problém s uterákmi. A tu nie sú uteráky, nevadí, lebo už máme ich plný počet, mali sme ich mať 7, máme ich 7. Takže tu je krásna postielka. Na ňu sú takéto krásne obrazy, potom sú tu nočné stolíky, samozrejme už tu ani nie sú tie lampičky, nebudeme to zapáľať do elektriky, lebo toto by malo svietiť, že? Ale nebudeme to zapaľovať, lebo nechceme sa zelektrizovať. Tak, to je krásny výhľad, hej. Je to sieťka, takže nevidíte to tak dobre. Nebudeme otvárať okno, lebo to nesmiem. Ohľadom bezpečnosti. Tak, tuto máme to isté. Stôl, krásne zrkadlo s krásnym výhľadom. Tak, potom tu máme túto vázu, alebo čo to je? Nezvíjaj to, Dorotka. Tam je klíma, 24 stupňov, áno. Ovládač od nej. A tuto je krásna stolička. Super. A máme všetko z tejto izby? Áno? Dobre, super. Tak zatiaľ čaute a vidíme sa vlastne na ďalšej izbe. Ideme sa presťahovať na ďalšiu izbu a toto je kúpeľka, ktorá je veľká, ale aj malá, taká stredná. Vlastne tuto máme umývadielko, neviem, či tu máme nejaké iné potreby, ale však my to netrebujeme pozerať. Tuto máme takéto krásne zrkadielko, ktoré sa dá nastaviť a nedá. Potom tu máme ešte takéto väčšie zrkadielko. Tuto máme utieračik, ktorý sa tuto vlastne dobre. Tu máme takýto krásny utieračik. Záchod, toaletný papier, košík, kôš, Mari a potom tu máme takúto krásnu kvetinku, sprchu, ale toto ako zatvoríme, to sa ako budeme sprchovať potom? To si neví zameť. Dobre, to potom zistíme s rodičmi. Ohľadom tohto potom budeme robiť pračka, kefa, ktorú máme my, ani nebola tu, ale to nevadí, samozrejme. A toto je asi špinavé, že tam máme také špinavé prádlo. A to je všetko z tejto izby. Mimochodom máme tu takýto rybičkový obraz. A sme v kuchyni.
Takže, tuto máme takúto krásnu ladničku, takže chladničku, hej. Toto nerieši, čo tam je, hej, toto si vôbec nevšimnete. No, to je Aperol a ďalej už neviem, ale to už je tak nebudem hovoriť. To je soda, úvodzovka, tu je Dorina, to som ja, tu je chlapiček, ale Dorina je mimochodom čokoláda. Áno, a keby náhodou 7 hodín sme cestovali, áno, toľko veľa. Au, skoro si dala prsty do lavničky, ups, to nevá. Tak toto je mraznička, v ktorej budeme mať asi radničky, ale neviem, či nám dala radničky zadarmo, nie, dala nám iba rady, nevadí. Tuto je nička, ktorý nepotrebujeme vyťahovať. Nie, ja robím monitúr. Prepač, nevadí. Takže tuto je kôš. Áno, tiež, do kuchyne patrí kôš. Samozrejme, tuto sú príbory a také vecičky, hej, prosím, chápeme sa. Toto čo je? Nie, tuto nerieš. Potom to otvoríme, potom zistíme. Tuto sú, nie že príbory, toto čo je? Potrebujeme veci, Dorota, ty nerieš. No toto môžu potrebovať na operáciu skôr, nie? No dobre, kašľame na to. My sa zaujíme o roomtoure. Toto neviem, čo je, to sú také veci do koša. Áno, tak. To sú také veci, že hrniec, viete, toto je žúra, mikrovlnka. Ja neviem úplne presne, hej. Toto čo je? No a tu sú hrnce. No, tuto máme hriankovač, tu sa robí káva, tuto je, jak sa to volá? No, nazveme to zohrievač vody. Tuto sú thin crisp, no proste sucháre, hej. Čo sú to? Tuto je olej, ktorý je plný mimochodom. Tuto je hej. Jak sa to volá? Sporák. Sporák. Toto je umývadlo, nie, nehýbe sa ten koníček. Nebudeš, Dorota. A to je všetko, či? Nie. Ešte tu je tento krásny stôl. Počkej, musím z tej strany, aby sme neukázali obývačku. Áno, ostatné veci si nevšimajte trošku na tomto, lebo to ešte musíme vybaliť. Áno, takže toto je vlastne už také stôl. Koľko tu máme mimochodom stoličiek? My sme 4. 6 stoličiek. To je veľa. Hej, a potom ešte keby náhodou, tak všetky baby zo skupiny vás pozdravujeme. Potom vám pošleme, lebo my si tu necháme vytetovať motýlika sem. Áno. A Rebeka nehovorí, ako sa to robí. Do skupiny kamošky. Do skupiny kamošky. Je tam Melka, Hanka, Sofinka, Tamarka, Leuška, my dve s Rebekou, Paulinka, Eliška Hancelíková, Eliška Mindeková, Ninka a to je asi všetko. Ak som na niekoho zapodla, píšte do komentárov. Ak sa vôbec dá. No a my si dáme vlastne vytetovať. Ja vám teraz poviem ten spôsob. V Rabe bol úplne iný spôsob. V Rabe nás tetovala normálne, hej. Ale to sa potom hneď mie. Ale tuto si tiež budeme tiež. Ja v Rabe som sa z toho strašne bala, hej. Áno, si myslela, že ona nám to je, že to je reálne tetovať navždy, hej. No. Viete to... A tu si to budeme dávať, ja si to dám na ľavú či na pravú, neviem na ktorú. No ale tuto nám to robia takto, že my sme si aj minulý rok spravili tetovačku, len sme vám to neposlali. No, takže tuto si necháme vytetovať motýl, hej, obidve. Lebo naša mamina má tiež na ľavej ruke, áno, a potom to má, no, nebudem to hovoriť, no. Takže, ono nám to robí takým spôsobom, že ona nám tam dá takú šablónu, a potom nám tam nasype také, ako keby... Prášok čierny.